Ďakujeme, bracho. Aj tebe ďakujeme. Chlapci, prvá zákruta, všetko rozhodne. Tak, toto je ono. To ste si pomohli. Pri slučke a vy sa tam kúvate. Perfekt. Minúty do konca, poradie po prvej minúte. Hlubina, to Brandštötter, Novosedlík, Švihran, Hudý Matej, Široký, Brokeš. Moc veľa, plynu. Minúty do konca, poradie po druhej minúte. Hlubina, to Brandštötter, Hudý Matej, Široký, Novosedlík, Švihran, Brokeš. Chlapci, pozerám sa na vás, pozerám, Široký, Ľudko. Tam je, pozorne to. Dve minúty do konca, poradie po tretej minúte. Hlubina, to Novosedlík, Široký, Hudý Matej, Brandštötter, Švihran, Brokeš. A prvé miesto Lacko, skúseno. Ľudko sa nám vozí na treťom mieste a pozrite ho, chalana mladého. Ja pierdole, to som nemal povedať. Dobre, tu ide štvrtý, 5., 6. za ním, no Ľudko, ideš bojovať. Dobre, Ľudko, aj Danko sa vymaloval, mohol byť štvrtý, teraz bude posledný. Prvý urobil chybu, neteší, druhý je už za ním a ide fight. 1 minúta do konca. Chlapci, 1 minúta, poďme, tuším, poď. Hlubina, Novosedlík, Hudý Matej, Široký, Brandštötter, Švihran, Brokeš. Počítaču neverte, veľa sa zmenilo. Lacko stále na prvom mieste, áno, ide svoje. Len sa nevygúľam. Mladá Hudiovská puška je za nimi tretí, áno, skúsme niečo, poď. To je ono. Chlapci, takéto akcie to nechceme.
Končil to, Áno, Laci to vyhral. končil Hlubina. Mačko, kľud. Mačko. Aj druhé miesto. Končil Hrubý Matej. Končil Tome, Bránštetter. dojazdíme to. Poď. Stano. Áno. No. Nevydalo, ale dobre. Končil Švihran. Končil